Ideme do lesa, ako vždy. Svieti nám konečne slniečko. Juhu. Obloha modrá. Bože, to je vec. Máme úle s čielkami. Spíja teraz. Jaj. Keď slnko svieti, to je úplne niečo iné. Ako sa hovorí, radosť žiť. Radosť ísť na vychádzku. Takže komu sa nedá ísť do lesa, posielame silu a energiu lesa. Happy aj ja.